Prvým oficiálnym podujatím Skalickej radnice v roku 2013 boli raňajky s primátorom. V Dome kultúry sa uskutočnilo tradičné novoročné posedenie pri cimbale. Pokračujeme v zostrihu udalostí za rok 2012. Prvým oficiálnym podujatím Skalickej radnice v roku 2013 boli tradičné raňajky s primátorom. Konali sa 4. januára vo veľkej zasadačke radnice a pozvaní boli vedúci oddelení mestského úradu, zástupcovia viacerých inštitúcií, školských a predškolských, zdravotníckych, bankových, sociálnych a kultúrnych zariadení, polície, súdu, prokuratúry a ďalších. Ja som vlastne na tomto stretnutí s tými raňajkami, dá sa povedať, poďakoval všetkým za spoluprácu, pevne verím, že budeme spolupracovať aj do budúcna. Samozrejme, ono sa to ťažko hodnotí naozaj, že vlastne zo všetkých strán je samý pesimizmus a ja osobne si to moc ale nepripúšťam, ten pesimizmus. Čiže ja osobne pevne verím, že rok 2013 bude pre Skalicu úspešný a ja by som možno aj týmto chcel všetkým obyvateľom mesta, nielen mesta, ale celého regiónu zaželať veľa zdravia, pohody, dá sa povedať, šťastia, Božieho požehnania, nech naozaj ten rok 2013, nech im ich blízky robia len radosť a nech sa vlastne aj za rok takto v zdraví a v spokojnosti zídeme a takto v zdraví a v spokojnosti si zavinšujeme. Začiatok roka je pre mnohých tradične obdobím záväzkov, prianí i očakávaní. My si na začiatku každého roka tak prajeme Božie požehnanie a to znamená, že nevieme presne, čo nás čaká, ale vieme, že Pán Boh nás bude požehnávať a prosíme, veríme, že Pán Boh nás neopúšťa a pomáha nám. Určite je to rok, ktorý bude znamenať pre nás ďalej pokračovať v určitých projektoch, prípravách aj vo farnosti. Či už je to tá služba starosť o birmovancov, o deti, o mládež, ale aj starosť o kultúrne pamiatky, ktoré nám patria, či už sú to naše kostoly. S takou radosťou môžem povedať, že 13. januára otvoríme obnovený kostol milosrdných bratov. Takže aj toto je taká radosná udalosť, príde otec biskup Jozef Halko, ktorý ten kostol posvetí. No a potom nechcem mať nejaké veľké plány, ale určite budeme pracovať. Sme tu traja kňazi, tej duchovnej práce je veľmi veľa a aj tých ďalších povinností, ktoré nás čakajú, tak určite verím, že s Božou pomocou to všetko zvládneme. Asi každý z nás máme určité očakávania, každý z nás máme určité predstavy o tom, aký bude tento rok, ale ja verím, že ten rok bude dobrý a bude taký, aký si ho my sami spravíme. My, kresťania, sa modlíme k Pánu Bohu a veríme, že On požehná tento rok a tak sa modlíme aj za tento rok 2013 a veríme, že bude taký, aký nám ho Pán Boh dá. No, rok 2013, myslíte, v Skalickej nemocnici. Stabilizačný, vyrovnaný a nastavený na to, aby sme tým, že máme krásne prostredie, tak aj celkovými svojimi službami spríjemnili pobyt v nemocnici. Samozrejme, pri tom, že budeme zdokonalovať technické zázemie, že naši zamestnanci sa budú vzdelávať a úspešní. Čo očakávate od roku 2013? No ja si myslím, že určite bude minimálne tak dobrý, jak bolo rok 2012, ale určite aj lepší. A čakám teda, že sa hlavne mňa sa týka šport, mňa teda ten hlavne zaujíma, takže verím tomu, že zostane na takej úrovni aspoň tak, jak bolo v roku 2012. No a samozrejme, čo sa týka aj tých športov, ktoré už hrajú tie vyššie súťaže, takže v Skalici sa to podarí konečne už aj v tom hokeji. No u nás ideme takisto rozširovať rôzne tie oddiely a takže by som bola rada, keby ešte viac ľudí sa zapojilo do toho športovania v Skalici. Prvým kultúrno-spoločenským podujatím roku 2013 bolo tradičné posedenie pri cimbale. Konalo sa vo Veľkej sále Domu kultúry v sobotu 5. januára. Ľudová hudba Skaličan pre svojich priaznivcov pripravila program, v rámci ktorého sa predstavili solisti Mária Marťanová, Pavel Poustka a Anton Dinka, ženská spevácka skupina a členovia folklórneho súboru Skaličan a hostia. Spoza rieky Moravy do Skalice prišli členovia cymbalovej muziky zo Starého Poddvorova. Okrem nich sa predstavili chlapci z Podlužia, ktorí zatancovali typický verbuňk.
Zaujímavosťou je, že slovácky ver Buňky je od roku 2005 zapísaný organizáciou UNESCO na zoznam majstrovských diel ústneho a nehmotného dedičstva ľudstva. V jezuitskom kostole sa v nedeľu 6. januára predstavil svojim prvým koncertom v Skalici Klartet, klarinetové kvarteto zložené zo štyroch klarinetistov zo Skalice, Holíča, Sudomieríc a Mutenic. Toto komorné zoskupenie vzniklo v lete v roku 2012 a tvoria ho hudobníci, študenti a absolventi konzervatórií, ale aj nadšenci hry na klarinet. Program bol rozdelený na tri časti. V prvej odzneli diela klasikov, v druhej to boli moderné skladby a záver patril vianočným piesňam a koledám. Napriek tomu, že tento región sa môže pochváliť veľkým množstvom hudobných telies najrôznejších žánrov, klartet, komorný súbor štyroch klarinetistov, je nesporne zaujímavou novinkou. V niektorom z najbližších magazínov si tento ambiciózny ansámbel mladých hudobníkov predstavíme bližšie. Skalickí hokejisti vstúpili do roku 2013 výhrou. 4. januára hrali na ľade Žiliny a hoci domáci viedli po pár minútach 2-0, nezískali ani bod. Ešte v prvej tretine znížil konečný. V prostrednej časti zeleno-bieli dali za 9 minút 4 góly a bolo rozhodnuté. Presadili sa Pálfy, Kutálek, Vyrúbalik a opäť konečný. Domáci už potom iba korigovali na 3-5. V zápase 35. kola sa Skaličania predstavili na ľade Košíc. Po bezgólovej prvej tretine padli v druhej dva góly do oboch sietí. Za hosti sa presadili konečný a Vyrúbalík. V záverečnom dejstve najprv domáci odskočili na rozdiel dvoch gólov. Potom Kutálek znížil, ale piaty presný zásah Košičanov stanovil skóre na 5-3. Prvý domáci zápas v novom roku sľuboval dobrý hokej. Do Skalice pricestoval aktuálny neohrozený líder tabuľky Zvolen. V prvej tretine mal viac hry a už v prvej minúte sa ujal vedenia. Steeler však pred prvou sirénou vyrovnal a odtedy boli domáci jednoznačne lepší. V druhej časti hry skóre otočil Pálfy a druhý presný zásah pridal v polovici tretej tretiny. Potom hostia v presilovke znížili na rozdiel gólu a vyzeralo to na dramatický záver. To však nepripustil skalický kapitán. K dvom gólom pridal nádhernú prihrávku Školiakovi, ktorý uzavrel skóre na 4-2. Už v piatok 11. januára si fanúšikovia skalického hokeja opäť prídu na svoje. V Skalici sa predstavia Kamzíci z Popradu. O dva dni neskôr Skaličania pocestujú do Piešťan a ďalšie domáce stretnutie je naplánované na 18. januára. Zeleno-bieli privítajú Trenčín. Po dvoch rokoch dobrovoľných prác v prvú júlovú nedeľu uskutočnilo posvetenie kostolíka svätého Petra a Pavla vo Vinohradníckej oblasti Zlodejovce. Nenápadná stavba bola už poškodená a tak sa iniciatívy chopili veriaci a opravili ju zvonku i znútra. 9. júla prijal viceprimátor Skalice Ľudovít Barát volejbalistky z družobného rakúskeho mesta Švechat. Neostalo iba pri návšteve radnice, ale viceprimátor volejbalistky navštívil aj v Zlatnickej doline, kde trávili príjemný prázdninový týždeň. 12. júla prijal primátor Konšalskej siene radnice skalického rodáka doktora Mariana Jankecha, ktorý koncom 70. rokov odišiel do Švajčiarska. Tu pôsobil ako primár pedopsychologického ústavu v Lozán. Letná príprava skalických hokejistov sa po dovolenkách a krátkej príprave na suchu od 23. do 27. júla preniesla na ľad. Pod vedením trenérskej dvojice Peter Oremus a Svetopluk Kosík prvý tréning absolvovalo 24 hráčov.
Prvé domáce prípravné stretnutie sa uskutočnilo v útorok 7. augusta, kedy Skaličania privítali vicemajstra Českej extraligy z uplynulého ročníka HC Kometu Brno. Tretí ročník letného festivalu Hudba v meste mal tento raz trochu rokovejší nádych. Predstavila sa tu dvojica amerických hudobníkov Cedric Burnside Project z Delty Mississippi, domáci bluesmeni Ľuboš Beňa a Peter Bonzo Radváni, britská kapela Red Eye Band a česká skupina The Cell. 4. augusta Skalicu navštívil predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikúš. Spolu s ním do nášho mesta prišiel gubernátor Armavirskej oblasti Arménskej republiky Ašot Garamanian s manželkou. Jedným z podujatí skalického artleta bol medzinárodný minifestival mužských speváckých súborov. 7. augusta prijal primátor Skalice v Konšalskej sieni radnice zástupcov dobrovoľného hasičského zboru Jozefa Dermíška a Miroslava Bílika. Bolo to pri príležitosti ocenení, ktoré skalickí dobrovoľní hasiči dostali od ministerstiev vnútra Slovenskej i Českej republiky a Juhomoravskej župy za pomoc pri likvidovaní veľkého požiaru pri Bzenci v máji. Skvelý úspech dosiahla na otvorených majstrovstvách amatérskych hráčov Slovenska na golfovom ihrisku v Senici, Šajdíkových Humenciach, skalická golfistka Katarína Chovancová. Možno prekvapujúco, ale zaslúžene si vybojovala titul majsterky Slovenska. Na základe tohto umiestnenia sa ešte v tom istom roku zúčastnila majstrovstie sveta v Turecku. Mestský futbalový klub pripravil pre hráčov futbalových prípraviek veľký medzinárodný turnaj. Ako najšikovnejší sa ukázali futbalisti Ružomberka. Skaličanom sa ušli bronzové medaily. Jedným z mladých talentovaných skalických fotografov je Tomáš Lipa. V nedeľu 19. augusta bola otvorená jeho samostatná výstava v priestoroch zábavno-obchodného centra Max. Areál bývalého pieskového lomu sa na konci augusta stal miestom hudobného festivalu pod názvom Maringota Fest. Niekoľko týždňov priestor na toto podujatie pripravovala partia nadšencov okolo kapely Carpet Cabinet. Počas dvoch mesiacov prázdnin sa uskutočnilo 25 podujatí Artleta 2012. Boli to opäť piatkové hudobné podujatia na nádvorí vínotéky, divadlá, sobotnejšie vystúpenia dychových hudieb, vernisáž výstavy, či nedeľné rozprávky a koncerty Medzinárodného festivalu chrámovej a organovej hudby Muzika Sakra Skalica. Od 1. do 8. septembra sa konali tradičné loretánske dni. V prvý deň sa preniesla socha loretánskej Panny Márie z kostola Milosrdných bratov do Farského kostola. Počas celého týždňa sa potom uskutočnilo viacero svätých homší stretnutí veriacich s duchovnými. Dni vyvrcholili 8. septembra slávnostnou svätou omšou vo Farskom kostole a tradičným sprievodom do kostola Milosrdných bratov, kde bola socha svätej Panny Márie Loretánskej opäť na rok uložená vo vzácnej napodobenine Loretánskej kaplnky. Zraky 100 000 Slovákov boli 9. septembra upriamené na Skalicu. V priamom prenose rádia a televízie Slovenska sa uskutočnilo podujatie Pomôže celé Slovensko. 13. septembra Žigmund Pálfy podpísal profesionálnu hráčsku zmluvu s klubom HK 36 Skalica na ďalšiu sezónu za prítomnosti viceprezidenta klubu a primátora Skalice Stanislava Chovanca a generálneho manažéra klubu Petra Srnca. 14. septembra sa v Skalickom štátnom archíve uskutočnil Deň otvorených dverí a Noc v archíve. Po 14 mesiacoch prác sa rekonštrukčné práce ukončili a 20. septembra 2012 sa uskutočnilo slávnostné otvorenie zrekonštruovanej fakultnej nemocnice s poliklinikou. 350. výročie založenia gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka si pripomenuli zamestnanci a študenti školy a pozvaní hostia na slávnostnej akadémii. Okrem toho bola do života uvedená kniha Pavla Dinku o Skalici a Skaličanoch v literatúre. V jezuitskom kostole sa 21. septembra uskutočnilo slávnostné mestské zastupiteľstvo. Jediným bodom programu bolo odovzdávanie ocenení.
Cena primátora bola tento rok udelená u Dominikému primátorovi družobného mesta Freiburg. Čestné občianstvo mesta Skalica bolo udelené Hannesovi Fazekasovi, primátorovi družobného mesta Švechat, pri príležitosti 20. výročia trvania družobných vzťahov medzi mestami Švechat a Skalica. 24. septembra bol v priestoroch jezuitského kostola slávnostne otvorený už 7. akademický rok Stredoeurópskej vysokej školy v Skalici. Už 22. ročník Skalických dní sa uskutočnil od piatku 21. do nedele 23. septembra. V nedeľu sa uskutočnilo odovzdávanie dožinkového venca a záver Skalických dní bol zároveň oficiálnym koncom letnej turistickej sezóny 2012, keď z rúk turistických sprievodcov prevzal primátor Skalice symbolický kľúč od pamätihodností. 26. septembra sa poriadne zaplnil zimný štadión. Prišli sem tisícky priaznivcov, dá sa povedať, že už legendy československej populárnej hudby Michala Davida. 28. septembra sa v priestoroch Domu kultúry uskutočnila oslava 50. výročia založenia Strednej odbornej školy strojníckej v Skalici. V rámci projektu Dni seniorov v Skalici a Mesiaca úcty k starším sa v októbri uskutočnilo niekoľko podujatí. Výstava pod názvom Zo života seniorov, tradičné podujatie jednoty dôchodcov a prijatie na radnici. 24. októbra sa v Štýbore uskutočnil Deň zdravia pre seniorov. 10. októbra v Skalici pribudol nový bytový dom na sídlisku Lúčky so 16 dvojizbovými a 6 jednoizbovými bytmi. Tretí ročník Dňa otvorených búd zorganizovalo občianske združenie Vína cesta Záhorie v sobotu 20. októbra. Podujatie navštívilo takmer 600 milovníkov vína zo Slovenska i Moravy. Zariadenie pre seniorov si v roku 2012 pripomenulo 25. výročie založenia. Pri tejto príležitosti sa 18. októbra v jedálni zariadenia uskutočnil slávnostný obed. Tak ako každý rok na konci októbra sa aj tento raz uskutočnila okružná jazda starostov a primátorov miest a obcí Moravskoslovenského pomedzia pri príležitosti výročia vzniku Československej republiky. Tento historický dátum si predstavitelia pohraničných miest a obcí pripomenuli v piatok 26. októbra. 25. októbra sa v jezuitskom kostole predstavil legendárny jazzman, hráč na mnohé hudobné nástroje, skladateľ Jiří Stivín. IKCM Dvere pripravilo koncert v rámci turné pri príležitosti Stivínovej 70-ky. Stivín je svetovo uznávaný multiinstrumentálny a multižánrový hudobník a svoje majstrovstvo predviedol aj v Skalici. Deväťdesiate štvrté výročie príchodu dočasnej vlády do Skalice si 6. novembra mesto uctilo slávnostným zhromaždením pred radnicou. Na jej priečelie zavesil primátor mesta veniec a v príhovore vyzdvihol význam Skalice v čase vzniku Československej republiky a dôležitosť tých niekoľko dní, kedy dočasná vláda v Skalici pôsobila. 9. novembra sa na Potočnej ulici uskutočnilo svetomartinské otváranie mladých vín. Usporiadal ho Vinohradnícky spolek. Po roku sa v Centre sociálnych služieb v Skalici opäť uskutočnilo podujatie, na ktorom sa stretli opatrovaní občania mesta so svojimi opatrovateľmi. O 135 občanov sa v roku 2012 staralo 67 opatrovateľov. 8. novembra prevzal v dvorane Ministerstva kultúry Slovenskej republiky primátor Skalice Stanislav Chovanec z rúk ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča ocenenie Kultúrna pamiatka roka 2011 za komplexnú obnovu a reštaurovanie mobiliáru jezuitského kostola v Skalici. Toto prestížne ocenenie mesto Skalica získalo v kategórii Obnova a reštaurovanie národnej kultúrnej pamiatky. 11. novembra sa ukončila jesenná časť futbalových súťaží. Skalickí seniori prezimujú na 6. priečke. Na jeseň odohrali 15 zápasov, z ktorých 6 vyhrali, 4 remizovali a 4 prehrali. Majú aktívne skóre 27-18. Prvé jarné kolo je naplánované na 10. februára. 18. novembra sa v Evanjelickom kostole uskutočnili slávnostné služby Božie pri príležitosti ukončenia roka Daniela Gabriela Licharda.
Obec Dubovce si vybrala priestory jezuitského kostola ako miesto slávnostného otvorenia výstavy pod názvom Ján Havlík, dvojnásobný odsúdenec za vieru. Bol to človek, ktorý pre vernosť viere prežil takmer celý svoj život vo väzení a jáchymovských baniach. Aj v novembri sa v Mestskom centre sociálnych služieb uskutočnili podujatia v rámci projektu Dni seniorov v Skalici. Najprv to bol dámsky senior deň. Projekt Dni seniorov v Skalici vyvrcholil 28. novembra, keď sa na dvore Štýbora konala domáca zabíjačka. 17. novembra sa v Dome kultúry uskutočnil program pri príležitosti 10. výročia založenia folklórneho súboru pri Základnej umeleckej škole Skalica Skaličan senior. V Dome kultúry sa v piatok 23. novembra už 9. krát zišli výrobcovia i milovníci vína, aby posvetili a ochutnali mladé víno. V priebehu roka pripravila turistická informačná kancelária viacero nočných prehliadok, ktoré mali mimoriadnu návštevnosť. Poslednou bola predvianočná prehliadka v piatok 23. novembra. Ako vždy najviac zaujal renovovaný jezuitský kostol. Tu bola pripravená prehliadka orgánu, krypt i kaplniek. Pri kostolíku svätého Urbana bol inštalovaný nový nerezový kríž. Zhotovil ho veriaci Skaličan, ktorý si vo svojej skromnosti neželá žiadnu publicitu. Spomínaný pondelok bol tento kríž posvetený skalickým farárom, dekanom Romanom Stachovičom. 3. december patrí v kresťanskom kalendári svätému Františkovi Xaverskému. Tomuto druhému patronovi Skalice už odávna Skaličania vzdávajú úctu, a to aj spôsobom, ktorý sa stal stáročnou tradíciou. Svet sa prosil o ochranu Skalice primátor pred morom a ďalšími epidémiami a nemocami. V ten istý deň večer sa na prasknutie zaplnil jezuitský kostol. Dôvodom bol gospelový koncert americkej skupiny The Golden Voices of Harlem. Domov sociálnych služieb Zelený dom Skalica v roku 2012 oslávil 20. výročie založenia. 5. decembra sa v Malej sále Domu kultúry uskutočnila vernisáž výstavy výrobkov, ktoré zhotovili klienti. Druhým podujatím bol slávnostný vianočný koncert Mikuláš na ľade. Takéto podujatie pre deti a fanúšikov hokeja pripravil skalický hokejový fanklub a hráči A mužstva HK 36 Skalica. 5. decembra sa mnoho Skaličanov prišlo k Domu smútku rozlúčiť s jednou z najvýraznejších osobností novodobej histórie Skalice, Pavlom Fürstencellerom. Zomrel vo veku 87 rokov v sobotu 1. decembra. V jezuitskom kostole sa uskutočnilo vyhlásenie najlepších športovcov a športových kolektívov Skalice za rok 2012. Už niekoľko rokov je slávnostné vyhlasovanie športovcov spojené so športovou akadémiou. Uskutočnila sa aj tento raz ten istý deň v Dome kultúry. V jezuitskom kostole vystúpili členovia komorného súboru mesta Skalica Mojzesovo kvarteto. O týždeň neskôr sa tu predstavil nevidiaci spevák a hudobník Maroš Bango. Tretí adventný koncert sa konal 16. decembra vo františkánskom kostole. Predstavil sa tu skalický chrámový zbor Cantamus Domino so zbormajstrom Marianom Mikúšom. 12. decembra prijal primátor Skalice Stanislav Chovanec v obradnej sieni radnice poslancov vyššieho územného celku Trnava. Bolo to pri príležitosti historicky prvého výjazdového rokovania regionálneho zastupiteľstva mimo Trnavu. Skalica sa 13. decembra stala dejiskom 15. zasadnutia Slovensko-Českej medzivládnej komisie pre cezhraničnú spoluprácu. V rámci bloku spoločných projektov a zámerov predstavil Peter Beck zámer na vybudovanie vedecko-technologického parku Morava Záhorie. 14. decembra sa začali trojdňové vianočné trhy. Vianočné darčeky v predstihu dostali aj desiatky detí, ktoré napísali svoje prianie v rámci Ježiškovej pošty. 15. decembra sa uskutočnil 22. ročník medzinárodného cestného behu Hodonín-Holíč-Skalica. Tento raz bol štart pred Hodonínskou radnicou a Skalica bola cieľovým mestom. Na 12-kilometrovú trať sa vydalo viac ako 300 bežcov zo 6 krajín. Víťazstvo si vybojoval Milan Kocourek z Kroměříža. Zo skalických bežcov bol najrýchlejší Ján Kryžák na 9. mieste.